Ok, ľudia, vás vítam pri novom šorte a v dnešnom šorte hodnotíte moje skiny a zároveň budete aj hlasovať, ktorý skin mám, s ktorým skinom mám vlastne hrať ako tak v Robloxe na videách a tak. Tak toto je vlastne prvý skin, takže kto hlasuje za prvý skin, nech napíše do komentárov číslo 1. Takto vyzerá, vzadu máme takýto meniaci skateboard, ktorý sa takto mení. A máme tu takúto fajnovú katanku a tričko, kravatku a hore máme taký vidieť. No a toto je vlastne prvý skin a ak dovolíte, ja si idem premeniť na druhý. No statement, no scene. I left the Olaf on red when clean. No warning, no sign. Just a little more space in my mind. No statement, no smoke. I do not owe the silence a joke. If they ask where I have been, tell them I was learning how to leave. No statement, no scene. No statement. Went clean shirt, late check, no rush. Blue lip bar, low torch, cheap blush. I do not chase closure, I change lanes. Let the old version miss the train. Some nights I still hear that room like a far off car in the tunnels boom. But I do not turn back for a familiar ache. Not every loss is a mistake. No a vlastne toto je tak skin číslo 2. Vlastne máme tu takéto BMW kľúče, náhrdelník, ktorý bol drahý jak vás. Potom vlastne nemáme tričku, nemáme nohavice, masku, vlasy a čiapku. A potom vlastne ešte máme vzadu rúbsak s príveskom. No a na tom a môžete hlasovať, kto hlasuje za ten prvý skin, ktorý som ako prvý ukazoval, tak nech napíše do komentáru jedničku a kto hlasuje tento druhý skin, tak nech píše 2 a keď bude viac jedničiek, tak budem hrať s tým skinom, ktorý bol prvý a keď bude viac dvojek, tak s tým skinom, ktorý bol ako druhý. Takže to bolo z tohto shortu všetko a ču.